Aké víno v Prievidzi sa podáva k takéto bežnej polievke? Tam sa podáva pivo. Tie dievčatá sa zase hádali aj také sliepky. Pekne to odchádza od kosti, z ľahkosti. Prepač. Zlatá brána sa nezaprie. Celú dobu sa strašne snažím tváriť, že ma to nezaujíma, ale podľa mňa vyzerám nejak takto. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.